že BMčak je tu Google. Teraz už sa učím. Už som v škole. Som hore na poschodí. Fajnovo nám prší vonku. Prší na vonku. Musel som sa vypýtať na záchod. Zas sme na záchode. Bitch. Takže som v škole. Bitch. Tu máme okna. To je naša budova. Takže teraz tu sa stretám na škole s vami. Musím vám urobiť jeden vlog, aby ste povedali, že som nejaký debil. Takže pôjdem sa byť trošku dlho, tak toto je 5 minút. Takže to len trošku sa takto stretávame. Teraz sme tu trošku intimčo, sám sme tu. Pozrite, tuto je radiátor, jaký je horúci. Dobre kúria nám. Takže nám je tu fajnová pohodka, dobre je tu. Fajnové horúce kachle sú. Není mi zima, ale strašná zima je vonku, prší. Tak vám robím vlogy, aby ste videli moju školu, kde ja chodím do školy, lebo môžem doma robiť vaše vlogy. Teraz nie som na počítači, telefón som si zobral, aby ste ma videli, takže za chvíľku musím ísť do triedy, tak to musím ukončiť. Takže čus. Bitch.